už musíme ísť. Dávaj si prosím ťa pozor, inak ťa mama dorazí. Jasné, jasné, ty dohľadni na to, nech nepozerá správy a hlavne nech mi každých 5 minút nevolá. Dobre, no. Ale ozvi sa, prosím. Aj, jasné, jasné. No, poďme, poďme. Dobre. Čo tu ten chce? Hádam, nejde niekoho zatknúť. Ahojte. Ahoj. Priniesol som pozdraviť z polície, nech sa páči. Chlapci sa poskladali, tu máte bagety, prvá pomoc, obvezy a voda na pite. Tu ste zabudli, nie? Ďakujeme, kolega. No, tak rád by som išiel s vami, ale ako veliteľovi policajného oddelenia mi to nedovolili. To sa má v tom človeku vyznať. Jeden deň ti prehádže chalupu a druhý dá za teba ruku do ohňa. Prosím? Nie, že ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne, veľmi si to vážime a hlavne prosím, dohliadni na dedinu, kým tu nebudeme. Jasné, bez obav. Držte sa, dobre? Držte sa všetci, Krišo, aj ty, dobre? Hlavne sa všetci vráťte, chlapci. Taký je plán. Môžeme! To sa nebude, dobre? Budem už stále za zadkom. Dávaj na seba pozor. Budem. Hej, chlapi, chlapi, čekajte, hej! Neboj sa, neboj sa o nich, keď tento hviezdny tým zbadá, oheň hneď zhasne.